náš smajlátik potrebujeme. Všetko, čo nájdeme v Smiley špajzi. Tuňaka, avokádo, limetky, pomelo a listový šalát. Všetku strukovinu som si uvaril zvlášť a teraz ju môžem ochutnať. Toto je šošovica. A čo bude toto? Šošovica. Ale každá chutí inak. Poďme na to. Poďme na to. Dáme lyžičku tuňaka. Pridáme avokádo. Šup. Šošovicu. Pomelo. A na záver limetkovú šťavu. A na zem. Premiešame. A zamer limetku šanu. A poďme jesť. A poďme jesť. Už si všetko A poďme jesť. Chichot? Nenachytal si ma. Ty si varil? No. I si obu varil? Musel som sa o seba postarať. Nepomohli ti holuby? Ochutnaj. No? Na memo! Môžeš sa vydávať? Smajlík.